Inštalatér v tóge, Marcus Agrippa a prípad čiernych prípojok na akvadukty. Je rok 33 pred Kristom a Rím sa topí v špine. Do hry vstupuje Marcus Agrippa, námorný generál, vojenský génius a najbližší kamoš cisára Augusta. Jeho misia upratať Rím. Agrippa dobrovoľne príjma úrad edila, čo bol pre človeka jeho formátu absolútne podradný post. Je to, ako by sa minister obrany stal šéfom technických služieb mesta. Marcus zakladá Famíliu Aquaria, takú RVS-ku, a.k.a. Rímsku vodárenskú spoločnosť. V dnešnom dieli budeme spolu s naším šéfom antickej RVS-ky riešiť čierne prípojky na akvadukty. Ja som historik Pavol Kroft. A ja som doktorka Valéria Terézia Dančiaková. Vítajte pri prvej epizóde nášho podcastu Všetky reči vedú do Ríma. Máme jedno ráno obyčajné v Ríme, klasické, a Marcus Agrippa počuje vo svojej vile celkom humbuk. A si tak hovorí, že počuje dnes za deň, však je normálny deň, že nič sa nedeje, žiadne slávnosti ani žiadne politické udalosti. Čo sa to deje? A jeho smart domácnosť vo vile mu hlási, že neteče voda. Toto je výstižné. Tá smart domácnosť, potom si mám predstaviť práve tých otrokov, ktorí v tej vile pracovali, a to je z toho dôvodu, že otrokom sa hovorilo, keďže to boli veci, podľa rímskeho práva ich bolo možné vlastniť. Rímania im hovorili instrumentum vocale, teda hovoriaci nástroj. A dnes by sme to možno mohli premostiť k tej našej AI alebo aj k tomu chatu GPT, ktorý sa s nami rozpráva, možno aj plní nejaké príkazy, keď mu dávame. Takže takýto hovoriaci nástroj boli práve tí otroci, ktorí vykonávali príkazy tých svojich pánov. Čiže jeden z takých hovoriacich nástrojov, AK, otrokyňa z kuchyne, poslali ju poď oznámiť pánovi domu, že neteče voda a že jeho teplý nápoje, raňajky alebo kúpeľ sa nekonajú. Takže nebol som ani ďaleko od pravdy so smart domácnosťou. Čiže Marcus čo urobí? Vstane, ide do kuchyne, skontroluje kohútik a vidí, že tá voda tečie, ale veľmi slabo. To znamená, že je slabý tlak. Tu by som doplňala, že to, že skontroluje kohútik, nie je nejaký moderný vklad, ale Rímania reálne poznali vodovodné ventily a vedeli si regulovať tok vody, ako potreba púšťať si vodu, kde potrebovali. Takže to nie je len premostenie do moderného sveta, ale je to realita rímskej doby. Takže chudák nemá tlak kohútiku. Zatvára kohútik, že no dobre, čo teraz? No, on vie, čo teraz, lebo je riaditeľ rímskej RVS-ky. Bez raňajok vyštartuje podľa mňa z domu, zobere z misky na stole v kuchyni, je tam pár olív, poliatých olejom, posolených, tie zhrábne do hrste, natlačí si ich do úst a kráča rýchlou chôdzou aj so svojím sprievodom do svojho úradu. Tam si teraz volá pracovné skupiny, tzv. Família Aquarium, je to taká vodná rodina. Vodná rodina, hej. Ktorú tvorilo množstvo a množstvo vysoko kvalifikovaných otrokov, ktorí boli presne zaučení na ten účel, aby vedeli opravovať a stavať akvadukty a v podstate všetko, čo súviselo s nejakým rímskym vodohospodárstvom, by sme mohli povedať. V tomto našom prípade išli robiť tak asi by minimálne od tej Agrippovej vily sa snažili postupne trasovať hlavný akvadukt, ktorý vedia, že ten prívod vody jeho vily k nejakému zdroju najbližšiemu, kde asi by vznikol problém. Tak prvé asi, čo by také mohli zjavne riešiť, by bola kontrola tzv. Ochrannej zóny. Teda to máme... Počkaj, že ochrannej zóny okolo toho akvaduktu, alebo... Áno, tam je, tak jak dnes presne, keď sú robené inžinierské siete, tak vždy sa vytvára pri inžinierských sieťach aj ochranná zóna, kde sa nesmie nejakým spôsobom do tej oblasti zasahovať, či to už tam stavať niečo, kontroluje sa tam aj, či tam náhodou nerastú nejaké stromy, kríky alebo čokoľvek, čo by mohlo poškodiť trasy tých inžinierských sietí. Toto isté mali už Rímania. Čiže táto ochranná zóna, tá bola stanovená, v Ríme to bolo 15 stôp, ochranná zóna široká, že dlhšie sa to neskontroloval, vyrastol strom, ten zapustil korene a korene začali tlačiť na ten vodovod nejakým spôsobom. Takže toto je také prvé, čo by asi vedeli skontrolovať najjednoduchšie. Aj na prvý žiadne pohľad. také, že pri tom akvadukte, že pri týchto oblúkoch opiera sa stavba domu, alebo urobili si tam nejaké chatrče nižší občania Rímu. Takže toto neexistovalo. To, keď si tam niekto urobil nejaké chatrče, tak jednoducho išli aqua familiári a vyhnali ich odtiaľ. No, dali príkaz odstrániť tú stavbu alebo vyťať nejaký strom. Boli tam aj výnimky, samozrejme sa dali udeliť, že keď oni usúdili, že tá nejaká štruktúra neohrozuje ten akvadukt,
tak mohli to ponechať. Hej, že bolo aj to aj na konsudzovanie, že či to je nutné, nie je to nutné. Samozrejme v meste, už keď sa nachádzajú tie potrubia, tak tam ťažko nejakú 15-stopovú ochrannú zónu. Tam je vidieť, že tie potrubia veľakrát idú naozaj, sú tesne pri domoch a potom sú vovedené priamo do niektorých obydlí. Potrubia už konečné, ale v zásade pri tých hlavných trasách a hlavne tých prívodových trasách, čo ešte do mesta, tak tam sa musí dodržiavať táto 15-stopová ochranná zóna. Hej, to žiadna sranda, lebo keď sa niekde v tom niekoľko kilometrov dlhom akvadukte niečo stane, tak odtiaľ až po ten koniec buď neteče voda vôbec, alebo teče slabá prúda, ako v našom prípade teraz Agrippa. A finálne to môže znamenáť, že do niektorých častí tá voda vôbec nepotečie, lebo niektorá sa tlačila aj do kopca. To bol niektorý problém akvaduktov, že bol asi slabý tlak, že nedokázala vytlačiť niekde vodu, že bola nejak nižšie položená ako to miesto, kde to bolo potrebné dotiahnuť a potom sa stávalo, že keď niekto naruší ten akvadukt samotný, tak zníži tlak takým spôsobom, že do niektorých častí mesta voda vôbec nepotečie. Oni mali tie akvadukty, ja viem, že vymakané, v podstate základné fyzikálne princípy používali. A voda sa viedla v tých potrubiach v podstate spádom. Oni mali perfektne matematicky vypočítaný spád od zdroja po ten koniec, čiže žiadne čerpadlá, žiadne takéto inštalatérske vychytávky, jednoducho spád vody. Na tomto to bolo celé postavené. A potom v mestách ešte poznali ďalší taký ten základ fyzikálny, že hydraulika a tlak stĺpca vody. Že máš stĺpec vody, ten tlačí a vytvára ti tlak, ktorý ti tlačí tú vodu ďalej. Oni keď do toho mesta, do tej urbanizácie to dotiahli tú vodu tým spádom, tak potom tam začínajú také väžovité vodojemy, alebo ako to pomenovať. Na to presne slúžila stavba Castellum Divisorium, to bola tá prvá, ktorá, keď vstúpil ten akvadukt od prameňa do mesta, tak tam sa tá voda zhromaždila. Rozdelila sa tá voda jednak aj divizorium sa rozdiela do tých rôznych vetiev, kam to potrebovali poslať. A plus to slúžilo zase na to, že tá voda sa tam nahromaždila a tým pádom vedela vytvoriť dostatočný tlak na to, aby tlačila potom do tých potrubí. A v meste boli rozmiestnené ďalšie takéto kastelá, ktoré zase slúžili na to, že v nejakom bode sa tá voda takto zhromaždila niekde a vytvorila dostatočný tlak, aby ju posunuli ďalej. Takže toto sú také veci, ktoré by aj vedeli tak nejak skontrolovať. Tam po prípade nejaké ventily. Mali aj sekcie, kde si vedeli vložiť ventil a zavrieť, keď potrebuje na nejakú údržbu nejakej časti. Takže... Tu taký ventil, jak sa do sudov naráža. Máte kohútik, kde otačať ručku a ktorá vám zatvára a otvára ten prietok. V podstate taký kuželovitý tvár, v strede bola diera. Keď ste to otočili proti toku tej vody, ste zablokovali ten tok. A keď ste to otočili, takže si tú dieru dostať do línie s tokom, tak voda tekla ďalej. Úplne jednoduchý princíp, geniálny, dá sa povedať. Toto boli tie ventily. A potom samozrejme kohúti, kde ste vedeli. Čiže Rímania ten vodovodný systém mali celý postavený na tlaku. S tým tlakom vedeli veľmi dobre pracovať a vedeli to zostrojiť tak, aby nebol príliš vysoký ten tlak. Aby vodička dobre tiekla. Aby to nestriekalo na šupu, ja neviem, z tých fontán alebo neroztrhalo potrubia. Takže Markus Agrippa vedel, že kde je problém. Tlak je problém. A išiel to riešiť. V našom príbehu sme boli pri pracovných skupinách. Markus sa hvizdal na námestí a zoradilo sa ich. V prvom storočí ich bolo až nejakých, že 700 ich bolo tých familiári, akvári. Nie ich bolo? 120. 120 ich bolo? Dobre, dobre, tak to možno, že neskôr, alebo... A potom Claudius ich tuším dal na, teraz by som klamala, či takých okolo 400, alebo tak ich bolo nejako. Že Claudius zvýšil ten počet, ale za Agrippu 120. Ale aj tak už máme 120 pracovníkov vysoko kvalifikovaných, si myslím, že to je docela akože dobrý počet. Takže rozdelili ich na pracovné skupiny a poslal jednu skupinu kontrolovať, sme povedali, že tú ochrannú zónu. Tam asi problém nezistili nejaký, to je predsa len také viditeľnejšie. Tak problém mohol byť ešte v ďalšej časti mesta. A na to nakoniec aj prišli, na to sa aj ten autor staroveky, ktorý práve popísal všetky tie rímske akvadukty, potom sťažuje a to bola obchodná štvrť. Obchodná štvrť. Už začínam šípiť. Čiže v obytnej zóne OK, v poriadku. Nenatrafili na žiadne čierne stavby, opierajúce sa o akvadukt alebo stromy, sady, ktoré by prerastli a narušili architektúru, stabilitu toho akvaduktu. Ale táto druhá skupina v obchodnej štvrti, no to som zvedavý. Takže sme v obchodnej štvrti s druhou skupinou a čo idú prvé kontrolovať tam? No zase asi skontrolujú tlak nejakým spôsobom. Možno by to šlo aj pomerne jednoducho, lebo fontány boli napríklad pomerne pravidelne rozmiestnené po tom meste, tak viete si predstaviť, že taký úplne zjavný spôsob kontroly, že pozrieme fontánu, ktorá sa nachádza pred obchodnou štvrťou
štvrťou, tečie. Tlak je super, presunul sa za obchodnú štvrť a všimol si, že tá fontána už tečie Cicerkom, podstatne hej, alebo slabšie. kvapka, Ten hej. tlak už tam nie je Dobre. bohoviaký, tak zistia, že niekde v obchodnej štvrti je problém. Pozeráme predtým, potom, takže niekde medzi je ten problém, je ten únik. Ide sa deduktívnou metodou. A možno by sme si najskôr povedali, že asi prasklo niekde potrubie. To by bol možno taký prvý nápad. Lenže v tej obchodnej štvrti bol iný problém, oveľa väčší, na ktorý sa práve tento náš autor menom Frontinus sťažuje. A to boli čierne napojenia na mestský vodovod. Čiže tak ako v dnešnej dobe sa riešia čierne prípojky na inžinierske siete, že sa odberá voda bez povolenia, odberá sa elektrina, tak s týmto istým problémom sa stretávali už aj pred 2000 rokmi Rímania v meste Rím. A zrejme aj Markus Agrippa musel riešiť presne tieto situácie, keď jednoducho obchodníci, aby si uľahčili svoju prácu a nebehali ku fontánam po vodu, povedali, však tu mi tečie pred obchodom potrubie, alebo niekde možno cez, nebolo viac toho trasované. Tak nie, že tak ja si to tu vydlabem nejako a si urobím napojím si svoju vlastnú rúrku, aby som nemusel behať do fontány. Že sa nepohli moc ďaleko od tých Rímanov a čiernych prípojek na vodu. Čiže bežná prax, obchodník, prevádzka, môžeme zobrať máme pekne dochované fast foody v mestách rímskych, takže nejaký fast foodík si napojil svoju prevádzočku na vodu, alebo kľudne možno, že môže byť aj nejaká textilérka, nejaká väčšia dielňa, kde vyrábajú textil, sa tiež napájajú, lebo na tie akvadukty sa v podstate napájalo všetko. Už si povedala fontány, potom domácnosti. Markova vila je napojená na vodu. Obytné štvrte mali dovedenú vodu do domov. Chudobnejšie štvrte sa spoliehali na tie fontány. To je hlavný zdroj pre to najchudobnejšie obyvateľstvo. Ono to, či si mohlo niekto dovoliť tú prípojku mať u seba doma, veľmi záviselo od spoločenského statusu. Ale boli tam aj tak iné... všetko v Ríme, spoločenský status je veľmi dôležitý. Ale boli tam aj iné verejné priestory, ktoré boli určené pre tú populáciu, ktoré boli tiež napojené na produkty. To sú hlavne kúpele, ktoré zožrali v podstate 80% vody, ktorá sa priviedla do Ríma. Takže bolo veľmi dôležité, aby akvadukty fungovali nepretržite a bez nejakých problémov. A preto, ak som hovorila, že načierno prípojka, to si to povedal, že ak môže byť načierno prípojka v antike na vodu, no môže, pretože na to sa vydávali povolenia, aby sa niekto mohol na akvadukt priamo napojiť súkromne. Čiže všeobecne voda bola zaručená pre všetkých cez tie fontány, ktoré sú v Ríme mimochodom dodnes. Keď prídete do Ríma, nekupujte si drahú vodu v stánkoch, prosím vás, hľadajte fontány. Sú tam fontány s pitnou vodou dodnes, rovnako ako pred tými 2000 rokmi. To bol základ, to bolo to, čím sa zaručila voda pre celú populáciu. A to, že ste mali vodu dovedenú potom priamo, už buď do vily, alebo či nejaké tie trošku lepšie insule kvázi, také, že apartmánové domy mohli mať tiež nejakú prípojku, keď bolo trošku lepšie. Super bytovečky Áno, mohli mať prívod bytovky. vody, teda vily, super bytovky. Chudáci si, alebo obyčajní ľudia si chodili do fontány, ale v podstate chodenie do fontány po vodu je normálny spôsob zabezpečenia vody pre domácnosť a prevádzku. Pustíme kohútik, tak oni jednoducho išli do fontány, však poznáme to aj z rozprávok, že chodiť do studničky po vodu, dokým sa čbánik nerozbije. Tak... A boli ich tam stovky. Tých fontán boli naozaj stovky, že tam si dbali na to, aby všade tá voda bola dostupná po celom Ríme. A keď zistili, že nová štvrť a ich tam málo, tak dostavovali ďalšie a ťahali to ďalej. Takže bolo treba proste povolenie. A toto povolenie vydával až Markus Agrippa. Že vedel si skontrolovať, že komu sa vydalo povolenie, lebo však tých povolení v tom Ríme v tejto dobe to neboli stovky, to boli tisícky podľa mňa, že povolení takto. Čiže nám sa stálo to, nejaký obchodník si urobil čiernu prípojku, alebo respektíve, keď máme slabý tlak vody, tých prípojek zrejme tí familiári aquaris v tej obchodníckej štvrti našli niekoľko, lebo tak samozrejme akvadukty privážali do toho Rímu denne neskutočne veľké množstvo vody. To bolo 500 000 kubíkov. 500 000, áno, 500 000 kubíkov vody spotreboval denne Rím. Niekedy to mohlo presiahnuť aj viacej. Dobre, 500 000 kubíkov. Ja som si to hodil do prepočtu a vyhodilo mi, že to je 1333 plaveckých bazénov 25 metrových. To mi moc nepomohlo a myslím si, že ani vám to moc nepomohlo, že koľko to je asi vody. Takže som pátral ďalej a pre naše konotácie v podstate štrbské pleso. Dvakrát. Rím spotreboval denne tak zhruba 2 štrbské plesa. Hej, že už
pretieklo. A to väčšinou vyčvachtali v kúpeloch. Áno, treba zobrať, že nebol, že tá voda sa u nich neuzatvárala, hej, že ona mala ako keby stále prietok cez tie potrubia. Tým pádom oni nemuseli veľa riešiť nejaké čistenie alebo usádzanie, však samozrejme bolo, ale k tomu sa dostaneme inokedy. Takže takéto množstvo vody, keď si to porovnáme s dneškom, tieto rímske čísla, to vychádza na jedného obyvateľa zhruba rímskeho 1000 metrov kubických vody. A my dnes v podstate spotrebujeme v Európe dnešná denná spotreba v domácnosti je okolo 80 až 100 litrov na osobu. 10-násobne viac. Ten Ríman spotreboval vody, ako my dnes. Tá voda sa nezastavovala nikde, voda ale v sa podstate non-stop nezastavovala, tiekla. Cez ten Ríman utekala potom ďalej. Väčšina skončila v rieke Tiber ako odpadová voda potom. To bol osud vody, ktorá pritekala do Ríma. A keďže tento náš povolenie ale nemal, tak za takéto počiny bola naozaj mastná pokuta potom. V podstate Za čiernu prípojku. Za Hej, čiernu prípojku. Ideme na lebo to, áno, to musí byť. na toto sa vzťahuje čierna aj jeden prípojka, konkrétny zákon, volá sa Quinctiov zákon o akvaduktoch, ten je z roku 9 pred našim letopočtom, tento zákon. Ale on už by sa pravdepodobne zosumarizoval niečo, čo už možno aj v praxi bolo predtým, lebo Rímania veľakrát zvykli zapisovať, čo už sa robilo, aby to nejak definitívne teda bolo ustanovené. A ten ústate hovorí, že ak niekto akýmkoľvek spôsobom, dá sa povedať, on tam aj vymenováva zlomením, neviem, nejakým seknutím, by poškodil ten akvadukt, že by to mohlo ovplyvniť tok vody, ten zásah, tak bol pokutovaný sumou 100 000 sesterciov a dokonca to rieši aj situáciu, že ak by takto poškodil akvadukt niekoho otrok, tak pán toho otroka bude zodpovedný rovnako, takže tiež bude musieť zaplatiť za toho činu toho otroka pokutu 100 000 sesterciov. 100 000 sesterciov, to je zhruba, my sme si to aj tak unifikovali, tak priemerovali. Jeden sestercius je zhruba 10 eur, čiže 100 000 krát 10 eur, to je mŕte. To je mŕte, to je rujnujúca čiastka, to je melec, ne? Je? To, ja si neviem predstaviť, že by toto vedel niekto reálne zaplatiť v tom Ríme, takúto strašnú sumu. Aj keby sme išli do tých nižších čísel na ten sestercius, aj keby to bolo len si predstaviť, že 300 000 eur musíme zaplatiť v dnešnej dobe, že som poškodila vodovod niekde. Takže, ale vidíte, žiadna prča v Ríme, akože napájať sa čierno na vodu, že rujnujúca čiastka na niekoľko pokolení splácania, hej. V zásade asi by to skončilo tak, že ten človek v podstate by to nevedel zaplatiť a skončil v otroctve. A skončil by v otroctve. Ako familiár akváris, ne? A teraz doživotne budeš opravovať potrubia, buzerovať ľudí, hej, že, ktorí sa na čierno pripojili. Čo sa môže byť trošku také zadozučinenie, ne? Hej. Mohlo by to tak byť, no. Je to, neviem si to naozaj predstaviť, tú sumu. Takže žiadna sranda, nezahrávať sa s rímskymi akvaduktami. Toto je ruky preč. Tá voda, to bolo jednoznačne, to bola komodita, ktorá bola kľúčová. Také súčasť nejakého, neviem, čiže sociálneho systému, ale Rímania si uvedomovali už, ako sa to mesto rozrastalo, že určité veci musia tým ľuďom zabezpečiť, že sa k tomu už dostať nevedia. A tá voda presne bolo niečo, čo ako Rím začal rásť, tak už nebol dosah na tie nejaké prirodzené pramene, z ktorých by si mohli chodiť čerpať vodu. Rieka Tiber sa znečistila, takže z nej sa piť nedalo. Tam všetky splášky. A vedeli, že tá voda je závadná, tá sa nedá používať, že musia zabezpečiť vodu pre tých ľudí, aby tam naozaj v tom meste mohli fungovať a mali zdroj pitnej vody. Takže naozaj toto bola taká komodita, ktorá bola kľúčová pre to mesto Rím a jej narušenie. Aj vzbúry by to nakoniec mohlo spôsobiť. Že keď nejaké mestské štvrti nebude voda, tak tí ľudia si v tom meste začnú búriť. A to potom zase sa návezú problémy. Aj finančné, lebo treba tam poslať nejakú v úvodzovkách poriadkovú políciu, nejaké jednotky, čo tie zbory budú riešiť. Že aj politický obraz aktuálnemu lídrovi to finálne naštrbí, že v niečom zlyhal. Takže to bola vec. Čiže ak by to Markus Agrippa posral a nezistil, že čo sa deje, alebo bol by to dlhšie trvajúci problém s prívodom vody alebo tlakom vody, akože Octavianus by mu mohlo stiahnuť svaly na zadku, lebo klesnú mu preferencie. By niekto začal kričať, no však ty nevieš ani vodu zabezpečiť s tým tvojim Agrippom, choďte radšej niekde head. A tu môžeme povedať, že aj tie akvadukty sú naozaj vizitkou premostenia období, ten koniec republiky, tej občianskej vojny a začiatok toho císarstva, lebo ten Markus Agrippa, keď zdedil túto úlohu,
tak jedna z tých vecí, ktorá zistil, že vlastne za tie posledné roky tej republiky aj toto bola vec, ktorá bola zanedbávaná. Viaceré tie akvadukty, ktoré v tom meste boli v zlom stave, už nedokázali tú vodu tak zabezpečovať, ako bolo potrebné. Už ani nestačil ten počet a tie trasy, ktoré boli dotiahnuté, aby zásobili celé mesto, boli nové štvrte vyrasty, ktoré neboli zásobené. Takže toto je tiež tak vidieť, že toto bol ten stav konce tej republiky, kde si rieši naozaj tie občianske vojny a tie nejaké politické ambície a ten ľud ako keby ostával bokom a to blaho tých ľudí a potom prichádza ten Augustus a tá jeho vláda, ten rímsky mier, ktorý nastolí. Zrazu príde Markus Agrippa, ktorý opraví akvadukty, dovedie nové trasy, že naozaj tá prosperita, ktorú to prinieslo, bola taká všeobjímajúca. Že to nebolo len, že už sa nebojuje, že nie sú občianske vojny, áno. ale že naozaj tam išla taká, že to veľmi populárne teraz že konsolidácia. Ale taká by som povedala, že pozitívna konsolidácia pomerov. Že aj cez takéto veci človek vidí, ako tá politická situácia vplýva na tých ľudí a ako môže naozaj tá zmena pozitívne vplývať potom na celú tú spoločnosť a že sa veci pohnú dopredu. Bo naozaj ten Augustus začal také reformy robiť, že tam veľa toho napredovalo. Vrátanie vodného hospodárstva. No tak však to teraz vidím, že to vodné hospodárstvo veľmi ovplyvňuje vlastne celý ten život toho Rímu. Nie je to len o vode a tom komforte a prežití, ale je to v podstate naviazané na hospodárstvo, obchod a dokonca politiku a dokonca tú najvyššiu politiku. Že tomu Augustovi vedel, prečo to robí, že dá ľuďom vodu, dá ľuďom, že utiší ich, že dá im komfort. Plus presne takýmito vecami si tí mocní robili to renome medzi ľuďmi. Že dali najavo, že toto ja viem zabezpečiť. A veľakrát takéto veci, tieto výstavby takýchto aj verejných priestorov, budov robili na vlastné náklady. Bo tým chceli ukázať, že oni sú tí dôležití a oni na to majú, že pre celú tú spoločnosť vystávajú niečo, čo je prospešné pre všetkých, nielen pre nich samých. Takže toto tiež taký je nejaký nástroj toho, jak tých ľudí si nakloniť. Husté. No ja sa vrátim k našim familiárom akvári, ktorí sú momentálne v obchodnej štvrti a rozdávajú pokuty za čierne prípojky na akvadukt a zároveň aj rovno v podstate uzatvárajú tieto čierne prípojky. Koľko takých čiernych prípojek, no keď mali takýto oslabený prúd, to boli asi aj desiatky, mohli byť, nie? To si ani netrúfnem odhadnúť. A tam je otázka, že či tento zákon nebol práve kvôli tomu prijatý, že na toto prišli. Hej, že potom vydal sa takýto zákon, že možno títo ešte tým prešli tak nejak, že im dali po prstoch, že ale stačí a nech sa to neopakuje a že keďže zistili, že jak rozsiahli ten problém s tými čiernymi prípojkami je, tak sa vydal takýto zákon s týmito likvidačnými pokutami. Likvidačnou pokutou, jasné. Bolo zase potom sa aj oznamovali veľakrát tie zákony na tých fórach. Keď sa to vydalo, tak tam ten plásateľ taký vyšiel, ten povedal. To povolenie nedostal hocikdo, čiže zase tu máme nejakú byrokraciu, že si museli ísť niekde si žiadať povolenie. A tie prevádzky, no, že či už je to malý fast food, alebo väčšia nejaká remeselná dielňa, alebo dokonca by sa dal povedať až obrovská dielňa, fabrika, ktorá spracúva či už textíliu, alebo kože, alebo metalurgiu. Boli to aj veľké prevádzky a k veľkým prevádzkam v podstate patrí aj mlyn. Mlyny boli v meste a boli napojené na tú vodu, poháňali mlynské koleso, mlela sa múčka, čiže chlebík sa potom piekol, základ tiež, chleba, voda. Toto potrebuje ten Rím a občan na to, aby prežil. Zrejme naši obchodníci nedostali likvidačné pokuty, nejakú tú výstrahu, ale v podstate Markus je rád, že vyriešil tento problém. Samozrejme, familiári akvári ešte niekoľko hodín budú pracovať na to, aby uzavreli tie čierne prípojky a napravili tlak vody. Takže Markus bol spotený. Nebolo mu všetko jedno. Nebolo to také, že však zistíme, kde sa čo deje. Ne, podľa mňa mu akože cúkalo. No ide do kúpela, ne? Ráno sa nestihol okúpať, hneď museli zriešiť. Takže Markus sa vybral do kúpelov, čo tam má blízko svojej práce. Došiel do kúpelov, sadol si do bazéna, rozmýšľa nad tým, že aké opatrenia zabezpečiť, aby sa neopakovali čierne prípojky. A v tých kúpeloch sa mu naskytne ďalší pohľad, zaujímavý. A to si všimne, že v rohu toho bazéna, kde sa zrovna kúpe on, si tak posetkáva človečik, ktorý podľa všetkých znakov trpí leprou.
Tak to by asi nikto z nás nechcel sedieť v bazéne spolu s človekom, ktorý má lepru a odpadávajú mu kusy mesa. Ale to sme začali ďalšiu kapitolu, ďalší príbeh a o tom si budeme rozprávať na budúce, o tom, ako fungovali kúpele. Tak. Počúvali ste podcast, rozprávame sa o Ríme s Valériou Teréziou Dančiakovou a so mnou, Pavlom Kroftom.